Čusknu za pravdadeľu nového videjka, a je to pokračovanie série Kill Challenge. Predtým ešte Counter-Strike Global Offensive Kill Challenge na mape Dust 2. A dneska, jak som na tú dobu dlho čakal, posledná zbraň z tejto série Kill Challenge v CSGO. A je to SCAR, na ktorú mám skin... Outbreak. A s touto zbraňou typujem takých 20, pretože ja SCAR a SGčko, čiže to tam sme s tom ním hrali. Tak to neveľmi nemám v láske, rád. Takže no... Sekunda jedna. No takže uvidíme no. Teraz si už iba môžete hlasovať už toto. Nie o špeciál, bo o špeciál bude. Špeciál mám pripravený a... myslím o toto. O pokračovanie tejto série, keď chcete na nejaký inej mape. Takže hlasujte. Ako nie, že hlasujte, ale už... Keď chcete, tak lajkujte, až potom budete hlasovať, keď urobím tú hlasovačku o... Akú map... No scope! Ty voskro, double no scope, mal tiež tú, mal tú piškurku, takže... To je oveľa silnejšie, to je vlastne vipo, akoby. Vlastne nie je to vipo, lebo musíte dve rany streliť, ale tak... Fajne... To je totálna noobka. Viete, ešte z toho budem prvý, ja som typoval 20 a už teraz mám 13. Ty vole, to bude noob. To je totálny shit. No scope. Čo mám dávať, ty vole, to čo bol za headshot? Dobre, ja. Tak nebudem kástiť, idem sem. No, možno niekto na longu by mohol byť. Pien sedí tam, ne? Ne, dobre. A hej, sedí tam, do prdele. Má tu istú špuntovku, čakaj ja. Počkaj, tam jeden pôjde. Už som dlho nečúpel v tejto hre, si pána. Ako keby mi to chýbalo, chápete? Ty vole. Som počul nejaký randál. Akú le balzám. 20? Ja som to splnil za tie 3 minútky hracej doby. What the fuck? To sa objavilo totálne v prdeli a je to 5 bonus, takže... Bože, kebyže aspoň nejaké killy to s tým nazbieram, že asi hovno, keď som totálne v prdeli. On je ten v tuneli Bazerant. On pôjde na Bčko 100%, neuhni. Boss me kujeden. Ale no tak. Dobre. Wow. Ty vole, úplne to dávam, aké by som mal wallhack. Vlastne aimbota, tak... No to bol na aimbota jak master. Počkaj. Kebyže ho trafím, tak ho mám, počkajte. Počkajte. To bolo pekné. Nehovorte, že nie. Počkajte, tam je nejaký bazmek. Na tom mi idelo, som videl, ak mi zabil spoluhráča. Ty vole, ten mi dal akú pálku. Už som totálne bol v prdeli. Jak už ja si tu hovorím, že som noob, lebo používam takéto zbrane. Tak kill challenge, kill challenge. Ty vole, poď sem. Tam nikto nebude, na mide tiež, teraz som totálne v prdeli. Pretože tu vyšli dvaja naši a na Bčku sú ešte. Takže pochybujem. Dal som mu noskop, ty vole, to už som koľkátý nos to bol, koľkátý. počkaj, ja sa pozriem, dajte mi chvíľku 30. Potka. A 5, presne 5 minút.
Neviem, či už mám ísť hneď točiť tento špeciál, alebo neviem. Dobre. Čiže sa musím rozhodnúť so svojím ja. Kabedere. Musím ešte poradne, že poviem to hneď teraz točiť, aby som to už kompletne uzavrel. Túto čas série, podľa toho, či tam bude tých 80 lajkov, alebo nie. Ja som už ja som hovoril v tom predošlom parte s tým, to vlastne bol s augečkom, to som zažil s augečkom. Som hovoril, že... To je taký zmrt. Že urobím špeciál, ale preto urobím ešte hlasovačku. Že by ste proste dávali tie lajky. Ale som zabudol, čo som tam vlastne povedal, že by som nehovoril také blbosti, tak keď chcete, tak pozrite si one. Pozrite si predložnú epizódu. Bazmek jeden. Wow. Čo vám dáva? Tu už bol koľkátý noskop. Mám ešte 3,5 minúty. Challenge splnený. Toto už je posledná zbraň, takže neviem, no uvidíme, ako sa ešte vy rozhodnete. Už to neviem, po koľký krát tu hovorím. Že ako sa vy rozhodnete ešte. Pičo, som totálny master. Ako sa vy rozhodnete, či budeme pokračovať v tejto sérii, alebo ne. Mám 3 minúty, ale chcel som sa udržať na tom prvom mieste, takže... Mám 39. Už 40. Základečko sme dali 43, tak musíme to prekonať. Čo sa nám určite podarí. No teda, no... Nehovor hop, dokým nepřepičíš. Dobre, to je 41. Takže tých 45, poďme dať challenge 45. Ja som pridal totálne na tých reprákoch. Dobre, je to naspäť. Ten bazmek tu chodí vedľa mňa. No poď, speaker, dajte 2 chvíli. Dobre, tam je náš. Tam asi niekto. Ty vo, tak blbo nabehnú tam. Čože, kto tam? Už ma dávajú aj nič, už sa sústredia normálne na mňa. Dobre. Sú nejaký na šorťáku. Dobre. Dôže, že by som bol 2 kill challenge po sebe prvý, tak to musíme dosiahnuť, aby sme tak, aby to tak bolo. Ako aj s nubami, s braňami, ale tak... To je v podstate jedno, ne? Čkač. Tu. To si prvýkrát prebijame, ne? Koľko má na bohu? 20. Počkaj, on ho už zabil, tam sedem. A kačko úplne mer. No, som musel. Ty, on že fakt tam je. Som nestihol vybrať. Ty. To prdele. To kundovina mi rozdrbá všetko. 46. Peď sme to easy prekonali, ešte mám minút. Ty vole, ten z... Ne. Ne, prosím. Prosím, nikdy som to ne... To kurá! To teraz bude mať rage. Teraz strašný rage pôjde do toho. To bude teraz taký rage, že sa to... Tá kunda proste za každú cenu chce byť prvá. Speaker, poď. To je pár kilov. Kurva. Jo. Kunda jedna. Poď, prosím. Jo. Poď na mid a budeme tu skoupiť už iba. Ne, musím ísť. Divá si, ešte nikdy sa mi to nestalo. Kurva jedna. Mám strašný reč. Tvrdeli proste. Proste som to nedala, hotovo. Čo tu akože mám teraz robiť, mi povedzte.
prdeli, proste. Bazerant ma obehol, proste musel mať aspoň dve, aspoň raz, dvakrát po sebe ten kill challenge, proste. Chápete? Nevadí, takže ďakujem, že ste tú epizódku zhliadli, bola to 26, keď sa nemýlim. To už bol finito série Counter-Strike Global Offensive Kill Challenge na mape 2. Toto je vlastne teraz finále. Tak bude špeciál. Budú dve špeciály. A potom pôjde hlasovačka. Vlastne potom pôjde, aby som vás proste informoval o tom, že by som nehovoril nejaké blbosti. Tak budeme počítať lajky konkrétne vo videu, aby v tom videu boli vlastne tie lajky spočítané, ak som ich počítal. Takže, aby to tomu ste nehovorili, že a, že ty si spočítal a že teraz dal takto, bude napríklad 78 a takto dal dve lajky, no tak už teraz, že toto. Že už je tam 80, že toč proste, že bol sa tam, tak chcem natočiť. Aby ste o tom vedeli, lebo veľa, už je nás tam, už je nás načlení 292, takže veľa vás to tu... Pardon, že sa takto zaonačujem, ale by som to chcel dokončiť. Takže veľa vás túto sériu nepozerá, takže no... Chcel som to takto urobiť, že natočím to, tú informačku, aby to bolo také, také lepšie. A že by ste potom si o mne nemysleli, že som nejaký retard, prečo počítam lajky. Ale ja to tam dám do názvu samozrejme, ale tak chápete no... Aby som bolo do istoty. A tamto konkrétne video, kde bude tá informačka, tam sa nebudú počítať tie lajky. Tam vlastne už sa nebude to spočítavať. To tá séria, to je 27. epizóda, 26. plus tými dvoma špeciálami, čo vyjdu, to bude 28. Takže z tých 28 epizód, čo bude so špeciálami, tak to bude. A na to sa bude navazovať informačka a hlasovačka. Takže ja sa vám ľúčim, ďakujem, že sa tú epizódku zhľadli, už som to hovoril. Takže ja sa vám ľúčim, bude sa stežopäť na budúce. A... pokračovať inej série, alebo vlastne uvidíte, ako sa vyrozhodnete. A adios.